Vosker. Noční archív. Ďaleko na juhu, kde stojí slnko na pravé poludnie, je šíre, prekrásne more. Pri tom mori je krajina, ktorá sa volá Albánia. Slniečko nad morom zapadá a zlatým svetlom osvecuje vysoké albánske vrchy i zelené pastviny. Nad dolinami belejú sa kamenné domy, vysoké ako zámky. Za slniečkom pomaličky prichádza večer. V zámočku pri ohni sedia synovia, vnúci i hostia. Šedivý starý otec oheň prehrabáva a rozprávočky rozpráva. Všetci ticho sedia a počúvajú. Počúvajú rozprávku za rozprávkou. Poďte aj vy s nami. Do kútika si sadneme a budeme potichúčky rozprávkára počúvať. A teraz čoksi, meštrobút, čoksi, ememblobúde. A už sme tam. Ale pst, nikto ani múk. Možno bolo a možno aj nebolo. Ale ľudia vravia, že sa raz toto stalo. Kedysi žil v horách starý človek, ktorý mal 3 synov. Keď cítil, že sa priblížila jeho posledná hodinka, zavolal ich k sebe. Moji drahí synovia, už ste všetci traja veľkí a mocní chlapi. Ja som nevládny starec a čoskoro vás opustím. Povedzte mi pekne po poriadku, ako si budete hľadať svoje šťastie. Najprv vrav ty, môj najstarší syn. Ja som si obľúbil pole, otec. Najradšej oriem, sejem a žnem. Otec môj, ja budem roľníkom. Dobré povolanie si vybral, synku. Tvoje sú polia. Staraj sa o ne s láskou a budeš šťastný. Ja som si zvykol na zelené pastviny a najradšej sa starám o zvieratá. Šťastný som pri nich tam pod šírym nebom, keď sa im dobre darí. Otec, ja budem pastierom. Aj tvoju voľbu schvaľujem, synku. Všetok náš dobytok ti odovzdávam. Staraj sa oň. A teraz je na tebe rad, môj najmladší syn. Milý otec, viem, že kdesi vo svete je skryté i moje šťastie. Dovoľ, aby som sa vybral na cestu, lebo dotiaľ chcem putovať, kým ho nenájdem. Keď je raz taká tvoja vôľa, nebudem ťa odhovárať k Joke.
Si súci mládenec, mocný a smelý. A hádam nakoniec dobre pochodíš. Deti moje, prv ako sa rozídete, chcem vám prezradiť, že každý máte svoju víru. Keď sa dostanete do takého nebezpečenstva, že už horšie ani byť nemôže, zavolajte si ju na pomoc. Ďakujeme ti, otec, za dobré slová. Drahý otec, ani ja nezabudnem na tvoje slová. A teraz majte sa tu dobre. Ja idem do sveta. Dobrý deň, starka. Pekné šaty perieš. Vitaj, chlapče, vitaj. Beriem šaty pre svojich synov. Kto si a kde sa tu berieš? Som Gioke, poľovník. A vybral som sa za šťastím do sveta. Už dlho blúdim po horách a dolinách a teraz neviem cestu ďalej. Nevedela by si mi poradiť. No, poradiť ti môžem, chlapče, ale vybrať si musíš sám. Pozri, tu za bielým topoľom je ráz cestie. Tá cesta, čo ide dolu, je cesta šťastia. Kto z nej nezíde, zbohatne a bude si pri pokoji dobre žiť. Druhá cesta, čo ide rovno ďalej, je cesta utrpenia. Kto sa na ňu dostane, môže byť rád, ak sa s holým životom domov vráti. Tretia cesta, ktorá vedie strmo hore, je cesta dobrodružstva a úkladov. Kto sa po nej uberá, sám sebe zaviní nešťastie. Neradím ti, aby si šiel po nej. Ďakujem, starka, za poučenie. Ale nehnevaj sa, že sa podľa tvojej rady nezadržím. Ja sa dobrodružstvám nevyhýbam a úkladov sa nebojím. Pustím sa tou strmou cestou ďalej. S Bohom, starka! Zle si urobil, že si ma neposlúchol. Len si choď, veď ty oľutuješ, že si mojou radou pohrdol. Tvrdohlavec. Teraz, kade? Prešiel som cez toľké strminy a húšťavy a na týchto skalách sa mi cesta stratila. Kam kročím, všade hlboká priepasť. A teraz ma tu ešte aj noc zastihla. Tuším, tu už musím od hladu zahynúť. Alebo skočím do priepasti, aby som sa toho netrápil. Otec môj, mal si ma radšej od cesty odhovoriť a pri dome udržať. Ale ešte prv, ako sa zmárnim, skúsim tvoju radu, lebo som v takom nebezpečenstve, že už horšie ani nemôže byť. Moja dobrá víla, ak ma počuješ, príď a pomôž mi. Gioke, chlapče môj,
Čo si chcel vykonať? Kto si, že si zmenila tmavú noc na biely deň? Som tvoja víla. Volal si ma na pomoc. Teda otec mi dobre poradil. Tvoj otec mal pravdu, Gjoke. Narodil si sa v šťastnú hodinu. Bol by si veľkú hlúposť urobil, keby si bol skočil do priepasti. A teraz sa chyť môjho závoja a dobre sa drž. Vidíš, už sme na dobrej ceste. Ďakujem ti, dobrá víla, že si ma zachránila. Teraz, Gjoke, pozri. Tu pri ceste stojí vysoký kamenný zámok. V ňom býva Bukura, zemská krása. Ona bude tvojim šťastím, ak sa budeš statočne držať. Ale tu pred zámkom je plno ľudských kostí. Kde sa vzali? To sú kosti mládencov, ktorí chceli Bukuru, zemskú krásu, pre seba vybojovať, ale nemali šťastia. Bukuru väznia strašné obludy a nikomu nedovolia pristúpiť k nej. Ak obludy premôžeš, získaš si ju. A už je preč. Iba zámok sa belie predo mnou. A tamto hore z obloka zažiarila aj hviezda. Veď je to sama Bukura, zemská krása. Bukura, viem, že si moje šťastie. Týmto mečom si cestu k tebe prerúbem. Zamknuté. Teda vylovím dvere. Zahynieš, Gjoke, zahynieš. Och, potvori trojhlavé, len poďte. Tu máš. Tu máš. Tu máš. Už je po vás, obludy. A teraz hore, za Bukurou, zemskou krásou. Bukura sa veľmi potešila, že ju Gjoke oslobodil od oblúd. Hneď aj vystrojili svadbu a začali žiť veľmi šťastne. Raz zemská krása vodila Gjokeho po celom zámku a ukazovala mu všetky izby a čo bolo v nich. Nakoniec ho doviedla k dverám, ktoré boli zamknuté na 3 zámky. Veľmi mu nakazovala, aby tie dvere nikdy neotvoril, lebo obidvaja prídu do nešťastia. Ale Gjoke od tej chvíle nemohol ani spávať a trápil sa, čo v tej zakázanej izbe môže byť. Toľko hútal, toľko rozmýšľal, až raz tú izbu otvoril. Hneď z nej vyletela bielučká tkanina ako najjemnejší závoj. A to bolo šťastie zemskej krásy. Letelo, letelo, až doletelo na kráľovský palác. Kráľ hneď vedel, čo je to. Rozhlásil po krajine, že dá bohatú odmenu tomu, kto prezradí, komu to šťastie patrí. Dobrý deň, najjasnejší pane.
Čo mi chceš povedať, starka? Dozvedela som sa, že chceš bohato odmeniť človeka, ktorý by ti oznámil, komu patrí biely závoj, čo priletel do tvojho paláca. Mohla by som ho vidieť. Tam to je. Poznáš ho? Áno, patrí Bukure, ktorej hovoria zemská krása. A je to taká krásna žena, že jej na svete páru niet. Ak hovoríš pravdu a dostanovíš mi ju, štedro sa ti odmením. Tu máš odmenu za dobrú správu. Ďakujem, najjasnejší kráľ. Ešte tejto noci ti ju privediem. Striga sa večer ponatierala zázračnými zelinkami, vzala klpko čiernych nití, zlatú ihlu a premenila sa na iskru. Temnou nocou letela rovno ako strela do zámku, kde spala Bukura a jej muž Gjoke. Kľúčovou dierkou pretiahla sa k ním do izby. Aby ste sa neprepudili, mňa nezbadali. Čoksi, meštrobud, memblobud. Čoksi, meštrobud, memblobud. A teraz môžem s vami robiť, čo chcem. Ty nešťastník Joke, pretože si ma neposlúchol, kruto sa ti vypomstím. Touto zlatou ihlou, z ktorej plameň šibe, prepichnem ti srdce, aby si nebol ani živý, ani mŕtvý. A tak tu budeš ležať na veky, lebo si toto nešťastie sám zapríčinil. A teba, Bukura, zemská krása, čiernymi niťami poviažem. A kráľ sa tvojej kráse tak poteší, že mi dá veľa peňazí a pekných šiat. A ty, čierna noc, skrý ma, aby ma živá duša nevidela, ako zemskú krásu do paláca odnášam. Spí, Bukura, spí. Čoksi, meštrobud, memblobud.
najjasnejší kráľ. Tu som ti priviedla Bukuru, zemskú krásu. Naozaj je to veľmi krásna žena. Ďakujem ti, starka. Tu máš peniaze. Ďakujem. A vonku ti stráž ukáže, kde si môžeš vybrať šaty, aké len chceš. Ďakujem ti, najjasnejší pane. Ďakujem. A ty poď sem, Bukura. Nerozumieš? No poď bližšie ku mne. A zda ma nechceš obveseľovať? Všetko ti dám, čo len chceš. Čo si taká smutná? Nerozumieš, čo ti hovorím? Hluchá si, alebo si nemá? Počuj, dám ťa korbáčom zošľahať. No, aspoň prikývni, alebo pokrúť hlavou. No na čo by si mi bola takáto hluchá, nemá a smutná, ako by si sa chystala zomrieť? Čože budem s tebou robiť? Pozri, tamto je tvoje šťastie. Poznáš ho? Povedz. Aha, poznáš. Teda sa aspoň na mňa usmievaj, keď nechceš hovoriť. Ani usmievať sa nevieš? No dobre, ešte počkám. Nebudem ťa nútiť, lebo si veľmi pekná. Čo rozkážeš, najjasnejší kráľ? Pre túto ženu postavíte za mojím palácom väžu. Budete ju v nej strážiť ako oko v hlave. A to vám kladiem na srdce, aby ste dávali pozor, či sa usmeje, alebo prehovorí. Ktorý strážca mi prvý takúto správu prinesie, toho bohato odmením. Teraz ju odvedte. A vezmite i tento biely závoj do jej izby, lebo bez svojho šťastia by sa nikdy nerozveselila. Tri roky prešli odvtedy, ako sa Gioke vybral do sveta. Doma ho bratia darmo čakali. Pretože už chceli vidieť a potešiť sa s ním, rozhodli sa, že ho najstarší brat pôjde vyhľadať. Cesta ho zaviedla k bielemu topoľu. Pri prameni našiel starenu, ktorá prala šaty. Dobrý deň, starka. Komu tie pekné šaty perieš? Vítaj, dobrý človek. Periem šaty pre svojich synov. A nevedela by si mi niečo povedať o mojom bratovi, ktorý sa volal Gioke. Bol poľovníkom a pred 3 rokmi odišiel za šťastím do sveta. Dosiaľ sme o ňom nedostali nejakú správu. Zdá sa mi, syn môj, že v tom čase, ako vravíš, prešiel tadiaľto mladý poľovník, ktorý mohol byť tvojim bratom. A ktorou cestou sa ďalej pobral? Už, syn môj, ten poľovník bol tvrdohlavý. Ja som mu radila, aby nešiel po najhoršej ceste, ale on si vybral práve cestu dobrodružstva a úkladov. Už iste dávno nežije a darmo by si sa unúval. Najlepšie urobíš, ak sa vrátiš domov. Keď sa touto cestou nebál ísť môj najmladší brat, nebojím sa ani ja. Ďakujem ti, starka. S Bohom! No,
Len si choď, veď sa ty sklameš. Teraz už neviem, ako ďalej. V takejto tme som strátil cestu a z tejto skaly sa nikam nedostanem. Na všetkých stranách čierna priepasť. Už mi prichodí iba tu zahynúť, alebo dolu skočiť a väzy si zlámať. Ale ešte skúsim zavolať Vílu. Moja dobrá Víla, poď mi pomôcť, lebo zahyniem. Tu som. A veru dobre, že si ma zavolal. Chyť sa môjho závoja a ja ťa znesiem dolu. Poď! A už sme dolu na dobrej ceste. Ďakujem ti, Víla, že si mi pomohla. A ešte ťa prosím, či by si mi nepovedala, čo je s mojím najmladším bratom. Tvoj najmladší brat je v tamto zámku pri ceste. Nie je ani živý, ani mŕtvý. Tu máš tieto 3 zrnká. Je to suchá krv, ktorá má zázračnú silu. Keď prídeš k svojmu bratovi, rozrob ju s čistou vodou a daj mu ju vypiť. Kde si moja Víla? Zmizla. Otvorte. Kto je doma? Nikto neodpovedá. A veď dvere ani nie sú zamknuté. Kde je kto? Všade ako vymreté. Už dávno tu nikto nebol. Tu leží môj brat. Gioke. Gioke. Veď naozaj nie si ani živý, ani mŕtvý. Hneď urobím, ako mi Víla poradila. Tak, ako tá krv krásne očervenila. Tu máš, Gioke. Trochu ti ústa otvorím. Tak, už je dobre. Už budeš žiť, Gioke. Ako dlho som spal. Čo je? Sníva sa mi. Čo tu hľadáš, brat môj? Chceli sme vedieť, čo je s tebou, keď si nám za tie 3 roky o sebe správu nedal. 3 roky? Klameš. A kde je moja žena? Kde je moja drahá Bukura, zemská krása? Akú ženu to spomínaš, Gioke? Nevidel som tu nejakú ženu. Kde je moja žena? Kam si ju dal? Odniesol si ju? Okradol si ma o moje šťastie? Čo to vravíš? No prečo by som ti mal ukradnúť ženu? Ver mi, že som tu naozaj okrem teba nikoho nevidel. Neverím ti. Okradol si ma a ja ťa preklínam. Brat môj, krivdíš mi, lebo som ťa z bratskej lásky vyhľadal a zachránil od smrti. Aby si vedel, že pravdu vravím. Pozri, skladám pred tebou najťažšiu prísahu. Nech tento ťažký kameň, ktorý dvíham na svoje plecia, nosím naveky na krku
ak som sa proti tebe nejako prehrešil, alebo čo len v myšlienkach ti ublížil, ako hovoríš. Neverím ti, ani keď 7 prísah zložíš, lebo moja žena tu bola so mnou a teraz jej tu niet. Odstup odo mňa a strať sa mi z oču, lebo zle pochodíš. Och, ty nevďačník! Mojej prísahe neveríš. Tu máš kameň prísahy. Nech ti pripomína, že si ma na smrť urazil, lebo o tvojej žene nič neviem. Ani som o nej nikdy nepočul. A zapamätaj si, že sa už nikdy k tebe neprihlásim. Gioke ostal sám a smutný chodil po pustom zámku. Všade videl svoju mladú ženu Bukuru, zemskú krásu. Nakoniec sa rozhodol, že ju pôjde vyhľadať. 9 rokov blúdil sem a tam po celej krajine, až prišiel k veži za kráľovským palácom. Už zďaleka videl žiariť hviezdu na čele zemskej krásy, ako sa dívala z obloka. Počkal, kým sa stráž vzdialila, a potom sa prikradol do húšťavy pod oblokom. Bukura! Žena moja, konečne som ťa našiel. Gioke, môj drahý Gioke. Skryj sa a čakaj. Čo rozkážeš, najjasnejšia pani? Prines mi zrkadlo a najkrajšie šaty, lebo prišiel čas, aby som mohla ísť za svojím mužom. Ty si prehovorila? Už utekám oznámiť túto radosnú novinu nášmu kráľovi. Najjasnejší kráľ, ona prehovorila. Zrkadlo. Prehovorila? Čo povedala? Pýta zrkadlo a najkrajšie šaty, lebo chce prísť za tebou. No, za radostnú novinu ťa kráľovská odmena neminie. Choď zaobstarať zrkadlo a šaty, aby sa pekne vystrojil. Ďakujem, najjasnejší kráľ. Už idem. Hneď je zanesiem všetko. Priveď zostane 2 osedlané kone. Ja hneď prídem za tebou. Ponáhľaj sa, Bukura, lebo bude s nami zle. Rýchle vysadnime a leďme o dušu preč. Pohnime kone ešte rýchlejšie, lebo za nami ide kráľ so strážcami. Už sa stmieva, poďme nás nechytia. Ľahko sa im stratíme z očí. Kráľ v tme zablúdil i so svojimi strážcami a musel sa vrátiť. Bukura a Gioke došli uprostred noci k veľkému domu. Zabúchali na dvere a otvorila im starena. Bola to tá istá striga, čo prala šaty pri bielom topoli a ktorá Bukuru odviedla ku kráľovi. Ale ona sa im nedala poznať a tak ich pozvala dnu. Sadli si k ohňu a pretože boli veľmi unavení, hneď zadriemali. Striga zobudila svojho sluhu. Keď príde mojich 7 synov zo zboja, povedz im, aby sa zabávali v zadnej izbe. Rozumieš? Keď bude čas, zavolám ich. Mám pre nich pekný dar. Rozumiem. Tu ich vyzeraj na dvore.
Ja idem robiť čary. Čoksi meštrabu memblo bude. Zaspí, Gjoke, zaspí, aby si o ničom nevedel. Čoksi meštra bude memblo bude. Už spíš. A keď sa zobudíš, nebudeš mať zemskú krásu. Tak ťa potrestám, aby si do smrti za ňou plakal. No, poď sem, sluha. Poď sem. Prišli už moji synovia. Už sa delia o korišťo. Nakradli. Zabávajú sa v sklepe. Zavolaj ich, nech prídu. Našla som im slúžku. Už idem. Aké pekné dievča. Pozrite, bratia. Prebuď sa, dievka. Čo sa robí? Gjoke! Vraj, čo sa robí. Oj, už si ty naša. Budeš nám slúžiť, víno nosiť, obsluhovať. Tancovať a zabávať nás. Nebojíš sa nás? Aká je smelá. A prečo by som sa vás mala báť? Idem s vami. Rada sa zabavím s takými krásnymi šuhajmi. A vína vám budem nosiť, koľko len budete chcieť. Až do rána. Tak teda ideme piť. Nalej mi, dievka. Nevidíš, že som zbojnícky kapitán? Pozri, aké mám krásne šaty. Ako princ. A šablu oceľovú, diamantami vykladanú. Si najkrajší zbojnícky kapitán, akého som videla. Tu máš víno. Aj mne nalej. Sem s tým žvánom. Bratia, vy už pomaly spíte ako dúhy. Aj ja budem s vami. Dobre sa vám bude spať, hrčinovia. Joj, peknú slúžku budeme mať, oj, peknú. Hej, dievča, tancuj, vrzgo, tancuj. Škoda, že mi tak hlava oťažila. Pekná dievča. Tak, už sa ty prebudíš až na súdny deň. Lotor, takého vína som vám namiešala, že ste na večnosť zaspali. A teraz chytro, na kone vysadnúť. Bukura. Och, to si ty, Gjoke. Už si sa prebudil. Áno, hľadal som ťa. Chytro vysadnime na kone a utekajme, lebo by sme tu o život prišli. Keď ráno striga prišla za synmi
aby sa ich spýtala, ako sa zabávali, videla, že sú všetci bez života. A Bukura i Gioke boli už ďaleko. Tak veľmi sa rozhnevala, že na mieste odjedu pukla. Gioke a Bukura, zemská krása, sa šťastlivo vrátili do zámku a žili v radosti a pri pokoji, kým nezomreli.